ešte raz. Čaute priatelia, opäť tu máme videjko, opäť budeme lietať v simulátore, opäť to bude lift off a opäť si dám level 1, čiže tú trať, ktorú som nepreletel. Akurát, že tentokrát konečne, ofiko ako sa to má, budem lietať s Radio Master Boxer. Takže uvidíme, aký je tam rozdiel oproti tomu gamepadu, ale myslím si, že to bude 101. Takže poďme na to. Jo. Takže dáme si Free Fly. Túto mapku, level number 1. Drona stále toho istého. Uvidím, či sa vôbec dostanem k tomu, aby som to nejako ladil, tunil. Neviem, zatiaľ mi to vyhovuje. Dobre, poďme na to. Sám som zvedavý. Takže priatelia, dobre, to mi moc nevyšlo, aha, som mimo trať, ale už teraz môžem zodpovedne povedať, že čo najskôr, ak chcete lietať aj na simulátore, kúpte si ovládač, pretože toto to sa ani že nedá porovnať. Ak si pamätáte, pozri sa, skoro. No, už som seknutý, takže už to nie toto. Ale ak si pamätáte, alebo ak ste teda videli videjko, kde som lietal tento level predtým, tak môžete si to porovnať s týmto. Kúkaj hneď cez bránky, je to 101. 101, priatelia. Dobre, dám si to odznova, pretože mi tam šuplo tvrtulku a pokúsim sa to teda dať celé. Neviem, či sa mi to podarí, ale ak áno, tak to bude úplne že šupa. No, nie, takto sa mi to nepodarí. Ešte by som si mohol vešať ten ovládač si na krk, aby som si aj na to zvykol. A ako ďalší krok, keď budú nejaké tuké, plánujem poriešiť, dobre, jedna bránka bokem a zase nič. Plánujem poriešiť určite tie okuliare a hrať to cez ne, aby som si proste začal zvykať aj na to. A potom už mi nič iné nebude ostávať, len ísť do reálu. Pozri, prebehol som tú bránku, ale ako ja štandardne už hovorím, zaoral som zemáky a opäť. Sa trošku viac asi sústrediť na to. Bránku som minul. Ale ja som myslel, že to dám, ale vidíš, ovládač je síce základ úspechu, ale evidentne stále to nie je úplne také easy peasy, ako sa môže zdať. No je toto možné? Ale Dobre,
Takže priatelia, vyzerá to tak, že ešte musím veľa trénovať. Vyzerá to tak, že ešte musím veľa trénovať na takéto akcošky. Ale akože minimálne sa v tom lepšie cítim. Stále to není úplne ono. Tam to bude tými hodinami nalietanými, samozrejme. Ale minimálne sa v tom lepšie cítim. Že je to fakt, že rozdiel. Dobre. Ale no tak, tu som mal pekne nabehnutú tú zákrutu otcu materi. Do prkínka dubovýho. Poď. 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 Výborne. Ne. Čo? Do prčic. Do prčic. Takže priatelia, vyzerá to, že sa mi to ani tentokrát nepodarí. Ja nebudem to tu asi naťahovať opäť, by to zase nemalo 3 hodiny. Každopádne vidíte, že je to lepšie. Keby som tú plachtu netrafil, proste... Vidíte, že je to lepšie. A to, že to nejde, je len čaptavo z mojich rúk. Každopádne určite odporúčam, už niekoľkýkrát sa opakujem, ak chcete ísť do toho čo najskôr ovládač, Dobre, spravím to, že preletím teda tú trasu aspoň nad tými bránkami, aby som ju teda aspoň cvične si dal. Dobre, takže to by šlo. Dúfam, že to nezakriknem. To by šlo. A ideme skúsiť cez brány. Jasné, takže musím ísť na štart. Ideme skúsiť cez brány, dám tomu posledný pokus, fakt, že posledný pokus. Potom ešte skúsime preletieť to moje slávne okno. Dobre, tuto mi to ušlo. Aj tu mi to ušlo. Tu mi to tiež ušlo. Tuto dobre. A zem. Dobre, skúsime to okno, že ako mi to tam pôjde. Tam sa to dá porovnať. Takže priatelia, zanedbaný tréning, evidentne. Treba viacej trénovať. Dobre.
Skúsim ho dať naspäť. Aha, ufóni pôjdu, kámo, ufóni pôjdu. Minule sa mi stalo, to vám normálne musím ukázať, lebo to som nechápal a čakal som, že... Aha, pozri. Videl si ten tieň, kámo? Kde je tá kráva? Aha, pozri. Pozri, ufóni. Dívaj. Kámo, ufóni, proste tu dívaj, idú dnes krávu. Čože? Oni unášajú tú krávu, pozri. A ja som si myslel, že som zle videl, proste minule sa mi to stalo, pozri, aha. A čo keď tam vletím? Nič sa nestalo, neunesú mi dron. Neunesú mi dron, kámo, pristanem na nich. Nepristanem! Oni sú nehmotní. Oni sú nehmotní, tí ufóni, ale proste sú tu, vidíte to, takže priatelia. Normálne mi odfúklo dron. To čo bolo toto? Videli ste to, áno, nezdá sa mi to, normálne UFO, hej, tam bolo. Normálne prišlo UFO, zebralo krávu. Priatelia, je to naozaj tak? Veci sa dejú, UFO existuje. Dali mi lepšie schopnosti na ovládanie UFOní? Asi nie. Dobre, nevydá. Akože asi lepšie to preleteť bez búračky, aj keď miniem bránku nejakú. Pozri sa. Ježiš! Dobre. Dobre, dáme si ešte nejaký taký voľný letík. Skúsim ešte raz to okno. Niečo tu pohaluzím, ale to je ako tí ufóni ma zabili. Dobre, už ani okno nejde. Dneska není deň. Dneska nemám svoj den. Také epické zábery. Stĺp som trafil. Trafil som stĺp. Dobre priatelia, takže hovorím, nebudeme to nejako naťahovať, vidíte, že je to lepšie, není to ešte úplne ono, ale akože je to lepšie, je to asi o dosť lepšie podľa mňa, minimálne ako môj pocit z toho joysticku, alebo teda z toho ovládača je to lepšie. Nebudem to rozvíjať úplne zbytočnými žvástami, proste je to lepšie. Ideš zle do toho okienka, kamaráde. Nemôžeš hen tak ísť do toho okienka. Nemáš ešte na to, aby si hen tak išiel do toho okienka. Musíš si pekne nájsť tú cestičku rovnú. A zase ide. Dobre. Dobre, priatelia. Videli sme UFO, odskúšali sme si nový boxer na rovnakej trati ako predtým, proste ten klasický joystick. Posúďte sami, či to podľa vás bolo lepšie, nebolo, neviem, podľa mňa trošku. A uvidíme. Budem ďalej trénovať. Minimálne sa dostávam pohodlnejšie pod tie bránky, ty kokso. Budem ďalej trénovať a možno to niekedy dám.
Možno to niekedy dám. A keď to dám, tak potom dáme ďalší level, priatelia. Hotovo, šmitec. Takže to by stačilo, tak v skratke. Díky, že ste si to pozreli. Ak vás to zaujíma, ako to celé toto dopadne, tak samozrejme ma sledujte, aby ste vedeli, keď dám nejakú novú hovadzinku na internetku, na YouTubeku, na môj kanálík. A to je na dne vše, přátelé. To je vše, to přece mám říct ja. Čaute a majte sa dobre.